Túto reláciu vám na obrazovky prináša Travel Channel Slovakia. Partner najlepších cestovných kancelárií a agentúr. Partner tých najlepších dovoleniek. História stará viac ako 3000 rokov. Presne toľko času uplynulo odvtedy, čo fénickí obchodníci zo Sýrie a Libanonu poprvýkrát pristáli na jazmínom prevoňanom pobreží Tuniska. V roku 1814 pred naším letopočtom založili Kartágo, ktoré sa stalo sídlom jednej z najväčších a najbohatších starovekých ríš. Krajina, kde slnko svieti celých 320 dní v roku, je aj dnes ideálnym miestom pre tých, ktorí chcú zažiť trochu exotiky a pritom nie sú práve dobrodružné typy. Mahdia, mesto so slávnou minulosťou, vystavané na malom polostrove, bolo prvým hlavným mestom kalifov Fatimovcov v 10. storočí. Celé jeho kúzlo spočíva v Zafírovom mori, nádherných plážach, Medine a ruchu tradičného mestečka, ktoré je mestom rybárov, tkáčov hodvábu a kovotepcov. Kovotepectvu sa venujem už 11 rokov. Na vytváranie rozličných geometrických vzorov potrebujem hlavne klinec a malé kladivo. Výsledkom mojej práce sú okrem krásne zdobených náramkov a šperkov aj predmety dennej potreby. Čo sa týka tradícií, počas trhov sa Mahdia premieňa na miesto s krásnymi tradičnými oblekmi, ktoré tu na predaj vystavujú vyšívačky a tkáčky. Rozkladajú hodváb a pozlátené ozdôbky, je tu príležitosť na obdivovanie tradičného ženského odevu Mahdie. S trhov môžu návštevníci pešo prejsť až k veľkolepej pevnosti. This is like a coastal fortress. It is a castle. Práve teraz stojíme pred niečím, čo by sa dalo označiť za pobrežnú pevnosť, ktorá bola vybudovaná ešte v období stredoveku. Traduje sa, že existovali stovky pobrežných pevností v rokokovom štýle pozdĺž pobreží Alžírska, Tuniska, Líbie či Egypta a počas jednej noci si v prípade potreby vedeli medzi sebou vymieňať ohňové signály. K Mahdii neodmysliteľne patrí aj pozoruhodný cintorín, ktorý sa tiahne z jedného brehu Misu na druhý. Nedávno tiež boli v tejto oblasti postavené nové hotely a mesto s dlhými piesočnatými plážami sa stalo jedným z najlákavejších prázdninových stredísk. Už dávno ale neplatí pravidlo, že žiadny hotel nesmie prevýšiť najvyššiu palmu v oblasti. Okrem iného je Mahdia skvelým východiskovým miestom na výlety do Stredozemia. Za pár hodín sa návštevníci dostanú k zaujímavým miestam severného pobrežia Tuniska a môžu si zvoliť dvojdňové okruhy za poznávaním pamiatok v kombinácii s typickými prímorskými mestečkami. Mestečko El Jem so slávnym koloseom bolo postavené cisárom Gordienom okolo roku 230 po Kristovi. Toto je najväčší rímsky amfiteáter na africkom kontinente, kde bolo k dispozícii až 37 000 miest na sedenie pre divákov. Z vonkajšej strany stavba siaha do výšky 36 metrov. Koloseum v meste El Jem v dávnych časoch zabezpečovalo rozptýlenie a zábavu pre divákov, predovšetkým organizovaním krvavých zápasov gladiátorov. Dodnes sa v priestoroch suterénu zachovali stajne a úzke chodby, cez ktoré zvieratá vypúšťali priamo do arény. Keď sa pozrieme dole, uvidíme gladiátorskú arénu. Samozrejme, dnes už gladiátorské hry neexistujú a amfiteáter slúži ako miesto konania sa medzinárodného festivalu symfonickej hudby, ktorý trvá každý rok od polovice júla do polovice augusta.
priestoroch Kolosea nechýba ani múzeum bohaté na rímske mozaiky, patriace medzi najkrajšie na svete. All the artifacts you see in the Museum of Elgem there. Všetky artefakty nachádzajúce sa v múzeu v Elgeme exkluzívne vypovedajú o jeho histórii. Máme tu mozaiky, na ktorých je vyobrazený každodenný život ľudí a tiež mnohé výjavy z gréckej mytológie. Na území dnešného Tuniska sa na pobreží Stredozemného mora rozprestieralo staroveké mesto Kartágo. The very old Carthage, the Punic Carthage, was destroyed by the Romans during the Third Punic War. Toto veľmi staré punské Kartágo bolo zničené Rímanmi počas tretej punskej vojny, ktorá sa odohrávala v rokoch 149-146 pred naším letopočtom. Potom o storočie neskôr sem znova prišli Rímania a Kartágo opäť postavili. They buried the whole Carthage, the whole Punic Carthage, and they built over it. They built on it. Návštevníci sa tu môžu nerušene poprechádzať pomedzi archeologické vykopávky v ruinách mesta alebo záhradami s eukalyptovníkmi. Za najzaujímavejšie objekty, ktoré tu kedysi stáli, sa považujú Antoniove kúpele, rímske vily, divadlo a chrám svätého Cypriána. Keďže od hlavného mesta Tunis je Kartágo vzdialené len približne 20 km, tvorí dnes jedno z jeho predmestí, kde sa nachádza aj veľmi dobre strážený prezidentský palác. V 8. storočí pred našim letopočtom bolo založené mesto Hammamet, ktorého názov je odvodený od arabského slova hammam, teda kúpele. Hammamet je v súčasnosti najväčším letoviskom Tuniska. Pozdĺž pobrežia tu bolo vystavaných 125 hotelov, ktoré ročne navštíví viac ako milión dovolenkárov z Európy, predovšetkým zo Slovenska, Českej republiky, Francúzska, Švajčiarska, Španielska, Talianska, Anglická a ďalších. V súčasnosti mesto obýva okolo 20 000 stálych obyvateľov, ktorí sa živia rybolovom i turizmom. Svoju prezývku tuniské Saint-Tropez si vyslúžil tým, že v 19. storočí bol veľmi obľúbeným strediskom francúzskych umelcov. Tiež má výhodu i vo svojej polohe, keďže je umiestnený takmer v strede medzi okolitými mestami. Toto kúpeľné mesto má aj svoje historické pamiatky. Starému mestu Medine dominuje starobylá pevnosť. Pevnosť, ktorá sa nachádza tu v Hammamete, býva často označovaná aj ako Borž Hammamet a veľmi sa podobá na pobrežnú pevnosť v Mahdi. Jej opevnenia pochádzajú z roku 904. Vnútri hradieb tu stojí veľká mešita a stará pevnosť Kasbach z 15. storočia. V antike tu ležalo malé rímske osídlenie Puput. V okolí mesta sa tiež nachádzajú pramene, ktoré Rímania využívali ako kúpele. K najslávnejším lokalitám Hammametu patrí kultúrne centrum s palácom Georgea Sebastiana, ktorý začali stavať v roku 1927. Neprehliadnutelná je tiež tamojšia okrasná záhrada, ktorú na spoločnú prechádzku i fotenie využili finalistky Miss Universe Slovakia 2014. This is his garden here. This is a huge garden. By the way, the garden spread
over 11 hectares. Táto obrovská botanická záhrada sa rozkladá na ploche 11 hektárov. Môžeme tu obdivovať rôzne druhy vzácnych stromov a rastlín nielen lokálneho pôvodu, ale aj tie dovezené zo Stredomoria. Thompson, for juice. Najmodernejšia a najnovšia turistická zóna v Tunisku sa nazýva Jasmine Hammamet. Určite tu mnohí mučarujú hotely i budovy postavené v arabsko-maurskom štýle s prekrásnymi záhradami. Uličky Hammametu lákajú ľudí nielen svojimi obchodíkmi so zaujímavými suvenírmi, ale neraz aj vynikajúcou talianskou zmrzlinou. Hammamet sa okrem početných hotelov píši aj 8-kilometrovou piesočnatou plážou, moderným mestským centrom a nemenej denným i nočným životom plným zábavy. Dôkazom toho je skvelý podnik Pinky Beach priamo pri pláži, kde krásne finalistky Miss Universe Slovensko 2014 predviedli módnu prehliadku v plavkách a plážovom oblečení. To Travel TV, we are in Tunisia. We are on Pinky Beach in Hammamet Yasmin. The space is like a disco during. Práve sa nachádzame v priestoroch klubu Pinky Beach, kde sa diskotéky konávajú aj cez deň, obzvlášť v hlavnej sezóne, ktorá v Tunisku trvá od júna do začiatku októbra. Mávame tu veľmi veľa mladých ľudí, pretože vedia, že u nás nájdú skvelú atmosféru, pestré drinky, tanec či dobré jedlo. Dúfam, že si to tu skutočne užívajú aj dievčatá z Miss Slovakia, pretože je to pre nás mimoriadne dôležité. Tunisko potrebuje turizmus. Pred revolúciou sme tu mali menšie problémy, ale teraz je krajina úplne bezpečná. Musím povedať, že Tuniský národný úrad pre cestovný ruch odvádza naozaj skvelú prácu. Very good business. O Port El Kantaoui sa čoraz častejšie hovorí ako o najkrajšom meste celého Tuniska. Port, teda prístav, ktorý má toto mesto vo svojom názve, je jeho dominantou. Bol postavený v rokoch 1974 až 79 a má kapacitu viac ako 300 jacht. Okrem luxusných plavidiel sa tu dá ľahko natrafiť na starodávne koráby a pirátske lode. Port El Kantaoui má nielen prístavnú časť s mnohými malými alebo veľkými hotelmi, ale aj svoje moderné centrum so širokými ulicami a fontánami. Pri cestovaní po okolitej krajine si môžeme všimnúť jednu zvláštnosť. Miestni tu na ohraničenie svojich pozemkov nepoužívajú plot, ale postarajú sa o to nenáročné husté porasty opuncí. Zaujímavým mestom s peknou medinou, ktoré nemá prístup k moru, je Kerouan. Považuje sa za jedno zo štyroch najposvetnejších miest na svete po Mekke, Medine a Jeruzaleme, za čo vďačí veľkej mešite nazvanej Grand Mosque. Mešita v Kairuane je najstaršou mešitou v Severnej Afrike. Bola vystavená v 7. storočí, presnejšie okolo roku 670 nášho letopočtu. Okrem iného treba dodať, že sa hrdí najstarším dodnes stojacím minaretom na svete. Aj keď náboženstvom v krajine je islám a Korán moslimom nariaduje jedenkrát za život vydať sa do Mekky, nepiť alkohol, postiť sa v období Ramadánu, každoročne venovať čas zárobku chudobným a 5-krát denne sa pomodliť v mešite, predsa ide o jedno z mála miest, kam pustia aj neveriacich. Ale až po dôkladnom zahalení vrátane vlasov. Za historicky dôležité v Kerouane sa považuje aj mauzoleum Sidi Sahab z prelomu 14. a 15. storočia. V rámci Tuniska je mesto i hlavným centrom ručnej výroby kobercov. Ďakujem.
čoraz najnavštevovanejšiu turistickú destináciu, ktorá ponúka výborné spojenie tepla, exotiky, zaujímavých zákutí a pomerne lacných nákupných možností, predstavuje hlavné mesto Tunis s rozlohou 212 630 km štvorcových, kde žijú približne 2 milióny obyvateľov. Je oblasťou so stredomorským podnebím a priaznivými priemernými teplotami. Táto islamská krajina, o ktorej už dnes môžeme povedať, že jej hotelierstvo patrí k tým najmodernejším, láka turistov na pobyty s bohatým all-inclusive programom. Iba pár kilometrov od Tunisu sa nachádza turisticky veľmi frekventovaná skalnatá dedinka Sidi Bou Said. V roku 1819 bola uzavretá pre nemoslimov. Dnes už, našťastie, tento zákaz neplatí a poprechádzať sa jeho uličkami naozaj stojí za to. Pohľad na prístav a záliv pri hlavnom meste je skutočne jedinečný. We are now in the village of Sidi Bou Said. This is one of the most beautiful villages of Tunisia. Nachádzame sa v Sidi Bou Said, jednej z najkrajších častí Tuniska. Kamkoľvek sa pozriete, uvidíte okolo seba len dve farby, bielú a modrú, ktoré tomuto miestu dodávajú charakteristický ráz. Každý detail je sám o sebe umeleckým dielom. V 14. storočí tu žil jeden svätý muž, ktorý sa často chodieval modliť do mešity v nedalekých horách. Po jeho smrti dedinku Sidi Bou Said pomenovali práve po ňom. Aj maliar August Mak zväčšnil tunajšiu kaviareň Café de Nat na svojom obraze Pohľad na mešitu. Dnes je táto kaviareň miestom, kde sa ľudia schádzajú, aby si spoločne zaspievali, vypili si metový čaj a odpočinuli. Nielen v samotnom centre Sidi Bou Said nájdu návštevníci príjemné reštaurácie so skvelým jedlom a stánky so všakovakými suvenírmi.